Ahojte, máme tu na Piráta a urobíme si taký rýchly autokvíz. Takže, manuál alebo automat? Automat, jednoznačne. Benzín alebo nafta? Nafta. Audi alebo BMW? BMW. Kombi alebo SUV? SUV. Šporťák alebo rodinné auto? Rodinné auto. Tvoje prvé auto? Renault Clio. A koľko si vystriedal aut? Asi 7, 8. Vysnívané auto? Vysnívané auto nemám takže vysnívané, ale veľmi sa mi páčia Mustangy. Čo ťa najviac štve pri premávke? Bezohľadnosť druhých vodičov. Nadávaš za volantom? Občas nadávam, no. Nabúral si už niekedy? Ne mojou vinou, ale nabúral. A akou rýchlosťou si išiel najviac? 216. Super.